Tak ja vás zdravím, přátelé. Po krátké pauze sa opäť ozývam z kontajnerového domu. No a mám pre vás prichystané spoustu novinek. Jednou z nich je to, že trebárs sme vytvorili webové stránky, kde nájdete strašne veľa informácií. A vymenili sme plachtu. No a krom iného ste si vyžádali Tour de House. Takže ja som pořídil špeciálne kameru. No a ja vás teda pozývam na Tour de House v 360 stupňoch. Hezkou podívanou. Takže sme v vstupnej chodbe. Všetci a viešak bude v tom mieste, ale tam nám chýbajú ešte nejaké veci, ktoré sa nedajú momentálne pořídiť. Tak, tady je technická miestnosť, kúpeľka a obývák. Ten do obýváku, obývák má v podstate veľkosť aj s kuchynskou linkou 55 m2. Pro štvorčlennú rodinu téměř ideálne bych řekl. A nádherný výhled venku. A to znamená, že ten, kdo vaří, má prehled v podstate kdo kde sedí. A bola otázka, proč nemáme digestor, takže digestor máme. A je priamo zabudovaná v kuchynské linke. A pak tu máme špajsku. Tak, tady máme teda digestor výsuvnou, ktorá vede priamo cez zeď kontajneru venku. Tak. A dominantou celého biváku sa stal v podstate stůl pro 8 lidí z masívního dřeva. A tu bude výstup venku na terasu. No, tam bude zastršená terasa. Tak. Sedačky sme umiestnili tak, aby sme tu mali v podstate více prostoru. A tady sa plánoval televíze, momentálne troška sabotujeme televízii a nechceme ju, zvolili sme variantu projektor, takže vlastne na tú celú zeď vlastne premietame, máme tam uhlopriečku zhruba nejakých 3,6 metra. Samozrejme sme závislí na tom, čo si stiahneme, alebo čo nám pustí YouTube. Tak, tady sa nachádzame teda v kúpeľni. Kúpeľňa je pro hosty a slúži pouze pro obývák. Je tu sprchovací kút a toaleta s bidetovou sprškou a odsávaním. No a pak tu máme nejaké malé rohové umývadlo s veľkým zrcátkem. Tak. No a tu máme špajsku, tu si natočíme zvlášť. Takže z obýváku zamieříme po schodech, ktoré nejsou dodělané, ale zamieříme do horního patra. V horním patre máme 3 miestnosti, z toho sú kúpeľňu, to je taková tá moja pícha, kedy vlastne z vany je vidieť priamo až na řeku Bečvu. Samozrejme nejaké to svetlo. A nemáme dodelané dveře. V
potrebujem zamontovať a odrezať kachličky, takže s tým budem mať ešte trošku prácu. Tak, no a pak tu máme jednu miestnosť, ktorou je v podstate ložnica. Ložnica má šatnu a šatna je prúchodzí a z jednej aj z druhej strany. My sa teraz pozrieme venku na terasu. Tak, sme na terase. Na terase je nádherný výhľad venku a vidíme řeku Bečvu a v podstate máme tu žalúzie, ktoré sa dajú ovládať na diaľku. Dajú sa vytiahnuť na samý vrch. A z každej miestnosti sa dá vyjsť venku. Takže dokážeme vytvoriť v spácej časti absolútne súkromie a v podstate je absolútne tmu. Jo. Tak. No. Ešte chvíľku počkáme. Ovláda to cez Somfy. Dá sa to ovládať pak manuálne a dá sa to ešte ovládať cez Tab Home. Jo, to je ďalšia varianta. Pak tu máme malú závorku pro decka. A tu je posledná miestnosť, ktorá je detská izba. S tým, že vlastne v detskom pokojíčku máme momentálne teraz vedený ako jednu miestnosť, s tým, že uprostred sa dá spraviť priečka, pretože vlastne máme svetlá rozdelené na dva okruhy. Máme dva okruhy vzduchotechniky, to znamená, že pokud budú holky väčšie, môžu si predeliť pokojíček na dve menšie časti. To je naša síň slávy. Mustang, ktorého sme už prodali. Ale teď máme prichystaného ďalšieho. Tým pádom by som sa rád dostal k tomu, že ďalšia časť, ktorú vidíte na našom YouTube kanále, bude časť z toho, jak sme sa pustili do renovácie Mustangu z roku 1968 Fastback a je to nádherný Bullitt. Takže z toho odvysielame pár častí, na to sa môžete tešiť. No a teď by sme sa mohli pozrieť na počítač a ja by som vám mohol ukázať, na čom sme pracovali tie 3 mesiace a čo sme pre vás pripravili. Všechno nájdete na webu. Naša webová stránka česká je chcísvojdom.cz. Je to webová stránka, na ktorej sme pracovali v podstate 3 mesiace. Je tam krom iného i náš dům Sirius, to je tento kontejnerový dům. A o ňom nájdete v podstate všechny podrobné informácie, ktoré budete potrebovať k tomu, aby ste mohli stavať. Sú tu veškeré parametre,
obsah výkresovej časti, obsah videonávodu. K tomu, čo sa týka výkresovej časti, v náhľadu vidíte v podstate všechny podklady, ktoré budete mať k dispozícii, to sú všechny pohľady, podrobný půdorys horního i spodního patra, řez, základy, nadzemní podlaží, elektro, druhé nadzemní podlaží, elektro, samozrejme tam máme vodu na obidvoch patrách a hromosvod. To sú dokumenty, ktoré sú v elektronickej podobe pre vás, sú v formáte DVG a PDF. To DVG znamená, že ho môžete prekresľovať a upravovať podľa svojich predstav. Ďalšie veci, ktoré máme prichystané, a to je to, že sme nespravili len českú, ale máme i anglickú variantu. Anglicky mluvící varianta sa volá luxurycontainerhouse.com. Tam je všechno samozrejme po anglicky k dispozícii pre vás. No a pak tu máme ešte poslednú novinku a to je, že máme poľskú webovú stránku chcevlastnýdom.pl. No a samozrejme tu je zasa opäť všechno, čo sa týka nášho domu k dispozícii v polštine. Takže vrátime sa zasa naspäť k Siriusovi. Sirius obsahuje ešte jednu špeciálnu časť teda pre vás, veľmi dôležitú, a to je videonávod. Je tam 10 dielů o tom, 10 dielů tých najdôležitejších bodov od spodní stavby cez řezání otvoru, podlahy, střechy, rekuperace vzduchu a tak ďalej. Samozrejme sa tam rozoberie úplne všechno a to najdôležitejšie. Pre nás a pre vás je dôležité to, že vo videonávode budem rozprávať o tom, čo by som zmenil ináč, čo sa dá spraviť rýchlejšie, čo sa dá spraviť jednoduchšie a samozrejme, čo sa dá spraviť na tomto dome levnejšie, než som spravil ja, tak aby ste ušetrili hodne času a hodne peniaz. Nicméně, poďme si ukázať vlastne, jak vyzerá videonávod. Je tam pár vecí, ktoré vám môžeme ukázať, čo vás čaká. A ložnica, kúkolka. tejto variante, ktorú vám teraz poviem, ušetríte najviac peněz. Ten plech nemusím řezat úplně na tu nulu, protože to je vždycky složitější a výrazně i nebezpečnější. Čo najviac zväčšili svetlú výšku v obytnom prostore. Velký otevřený prostor, aby nedocházelo k houpání. My vám ten kalkulátor dáváme spíš z toho důvodu, že třeba vy si můžete zvolit. Ja si viem odhadnúť, že proste tým, že by ste splnili všechny tie body, o ktorých rozprávame, tak ušetríte minimálne 2 až 3 týždne času a predpokladám zhruba 50 000 korún len na tom, že zmeníte postup, ktorý som delal ja. Tak, pak je tu veľmi dôležitá vec a to je kompletný seznam materiálu v PDF. Je to niečo, čo je veľmi dôležité, pretože ja som si psal seznam veškerého materiálu na celom dome, ktorý som spotreboval, včetne všetkých rezných kotúčov a tak ďalej, takže toto všechno nájdete v sezname materiálu podrobnom od všetkých dodavateľov. No a podklady výkresovej časti a obsah videonávodu, všechno dohromady môžete mať za 5000 korún, eventuálne za $230 alebo 200 eur. Tak, no a posledná vec, ktorá je ešte pre nás veľmi dôležitá a je to ako bonus, máme partneri projektu, ktorí vlastne nejakým spôsobom spolupracovali na výstavbe alebo dodávali materiál, tak od nich pri zakúpení podkladu od nás ušetríte téměř 50 000 oproti našej cene, pretože sme dokázali zabezpečiť slevy ako tak od Balosu, Maxeka, Zapabeton, Dekro, kontajnery a tak ďalej. Takže kto bude mať zájem, dostane slevové kódy, keď nás podporí a zakúpi si podklady k projektu. Tak, samozrejme všechno i v angličtine, i v polštine. Tak, to by bolo asi na dneska všechno, nicméně ako upotávku by mohol nabídnúť to, že máme prichystaný jeden špeciálny diel takovou českou verzi Meatbusters, kde vlastne
čili Božičí mýtu, kde sa pokúsime vysvetliť pro a proti kontajnerovému bydlení. No a pak jeden z ďalších dílov, ktorý bude potom následovať, bude vlastne odpovede na nejpálčivejšie otázky, ktoré sú v komentářích. Je ich fakt opravdu hodne, takže to bude ako ďalší díl. No a samozrejme pak chystáme ešte díl o zábradlí sklenenom, o terase, o schodištích medzi terasami a tak ďalej, tak ďalej. Je tam toho hodne, spousta, máte sa na čo tešiť. Takže ja sa teraz s vami loučím a brzy na viděnou.